Jeba na to. Piči. Je si niekto? Jeba na to, to je jedno už. No, chcel by som vás privítať pri druhom najviac serióznom videu, kde rozobereme cestovateľa časom, mimozemskú rasu Anunnaki a mesiac. Čím začneme? Cestovateľ časom. Cestovateľ časom. Pôvodom prišiel k nám z roku 2385 z Future Bangladežu. Future Bangladeš. Ako sa sem dostal? Čo je vlastne zač? Cestovateľ časom, meno neznáme, pôvod neznámy, krajina a tak ďalej, všetko je neznáme. Cestovať časom, vyslali ho, vláda vyslala zachrániť nás do jeho minulosti, aby nás zachránil a obohatil o pár informácií, ale stala sa taká vec. Zasekol sa tu. Je tu zaseknutý. Momentálne je to bezdomovec, býva na uliciach Bangladežu. Future Bangladeš preto, lebo došiel from the future. Yes, you know. Takže, je tu zaseknutý. Ľudia ho majú za blázna. On má také výpočty, on má plány na zostrojenie stroja času. Ale všetci si z neho robia srandy. A to je ich spôsob, ako nás miasť. Aby my sme si mysleli, že on nemá pravdu. On nám chce len dobre. On chce ukázať tú budúcnosť, toto všetko, tieto vymoženosti technológie, ale nie. Vláda ho sa snaží zosmiešniť, aby my sme mu neverili. Je to celé ovládané. On je ovládaný, my sme ovládaní. Piči. Kurva. No a ešte by sme chceli vyslať do sveta inzerát, že hľadáme tohto chlapca, cestovateľa časom, s neznámym menom Piče. S neznámym menom z roku 2385. Keby ste poznali chlapca, ktorý je z budúcnosti, kontaktujte nás. Na aký e-mail? Pičovina. goldna@gmail.com. Ako? Poď to sem povedať. Poď nám to povedať sem, mladý. goldna@gmail.com. Dobre. Gol, čo k nemu ešte by som povedal. Ja si myslím, že tak viac menej všetko by som povedal. Lebo toto je taká krátka téma. To My je ho vlastne kratšie. chceme nájsť. Takže toto je také, no v podstate inzerát na to, že keď ho uvidíte, keď pôjdete do Bangladežu niekto, že ak ho nájdete, dajte nám vedieť určite na ten golden e-mail. Mimozemská rasa Anunnaki. Ktorá nás stvorila. My nie sme z tejto zemi. Na tejto zemi sú doma čo? Kto? Jašterice. Oni sú tu doma. Oni sú tu milióny rokov. My nie sme vytvorení evolúciou. Nás sem dovezli títo. Anunnaki, bohovia, stvoriteľia nás sem doniesli. Piče. Ja tak milujem to A slovo. som si takmer istý, že Anunnaki sú v kontakte s reptiliami. Určite áno. A Anunnaki predtým u nás viedli aj vojnu. Viete s kým? S reptilianským národom. Tartáriou. Tartária sa nachádzala nesmejte sa, na západnej strane ruských hraníc. Čo teraz sa nachádza Rusko v Európe, na tej strane bola na hraniciach. Hej. Tartária viedla vojnu, ako už sme povedali, s Anunnaki. Anunnaki sídlili na mesiaci. Oni najskôr osídlili mesiac, potom nás sem dovliekli a vytvorili nás na to, lebo oni sem došli na túto zem pôvodne ťažiť zlato. Zlato tu chceli ťažiť. Počúvaj, mladí, zlato tu došli ťažiť a nás vytvorili ako otrokov, ktorí to zlato budú ťažiť za nich. To preto aj toto, Banská Štiavnica, Banská Bystrica, to všetko, to nás vytvorili kvôli tomu, aby sme naťažili zlato, pretože oni zlato nemali a páčilo sa im to a chceli to. Hej? Na to nás sem stvorili pôvodne. Nám sa to ale nepáčilo a potom Tartárie, čo je proste reptilianský národ, sa za nás prvýkrát v živote postavili jaštery. Chceli, aby sme to zostali. Jaštery sa za nás postavili a začali s nimi viesť vojnu. Oni sídli na mesiaci, tak Tartárie vyslala atomovku na mesiac. To rovno spájam s tým mesiacom. Vyslala atomovku na mesiac, rozjebali celý mesiac a kus toho mesiaca sa odlomil A jebol do oceánu. Jebol k nám do oceánu. Viete, čo sa potom stalo? Nastala veľká vlna tsunami, Obrovská. tsunami bahna. Zalialo to celú západnú Európu, trochu aj južnej.
A hlavne Taliansko. Taliansko bolo celé pod blatom. Tie vykopávky čo? Čo sú o 3 metre nižšie? O 3 metre nižšie Blato. sú tie vykopávky. Vrstva blata. Pretože tam Obrovská. bola vrstva blata. Obrovská. Proste celú západnú južnú Európu to zalialo. To si aj neviete predstaviť, tú obrovskú vlnu tsunami bláta. A to je spojené s tým mesiacom. Tým pádom, keďže mesiac zničili, tak musel byť nanovo umelo vytvorený. Mesiac je jedna obrovská Železná konštrukcia. s takouto osou. Takto a tu idú takéto oblúky. Je to celé zo železa a je na to nanesená hmota. Hmota. To je to celé proste umelo postavené. Celé umelo postavené. A keďže mesiac ovláda toto odliv, príliv, odliv, hej, tieto veci, ono to má nejaké gravitačné pole, čo vysiela tieto Vysiela to gravitačné vlny na našu zem. Kokocku. vyjebané. Čo tu ani nejsme doma, pretože nás vytvorili títo pičusovia, Áno. aby sme im ťažili zlato do piče. Kurvy. Ja sám nevlastním ani zlatý náhrdelník. Ja nemám aj gram zlata do piče. No a tu máme čo? Čo tu máš napísané? Mesiac je umelý objekt. Je? To sme si povedali. Tartár je. Potom sme si povedali. A Tartári sme si povedali. Aj by som povedal všetko. A tsunami bláta. To bolo povedané určite všetko. To bolo povedané. Nejaké otázky? Koľko váži taký železný mesiac? Železný... To je dobrá otázka. Veľmi dobrý bod. To môžeme odhadovať. Pretože ono, jak je to vo vesmíru je vákum. Vákum, tam sa nešíri zvuk, kyslík, nič. A tým pádom, To nemá váhu. nie, on má váhu, ale my ju nemáme ako... Typni to. My ju nemáme ako odváženie, na to nemáme technológiu. V treťom svete ju majú určite. Tam Určite, šanca, že kamoško. reptiliani určite vedia, kamoško. Reptiliani proste Oni vedia musia všetko. vedieť všetko do Hej. piči. Však oni predsa Oni sú viedli. príbuzní Anunnaki, oni sú príbuzná rasa. Príbuzná rasa, ale zničili ich základ na mesiaci. Anunnaki sú z nejakej piči galaxie od tretia riť svetová, ty kokot. A došli k nám a to akože ma doteraz strašne jebe, ale som rád, že som tu. Čo ešte k ním? Piče. Ešte nejaký fun fact zaujímavý. Či by sa dal mesiac magnetizovať? Mesiac magnetizuje nás. Mesiac magnetizuje nás za Všade prvé. okolo nás magnetické vlny, čo prúdia, idú z mesiaca. A nemyslím si, že akože v najbližších storočiach, tisícročiach vyvinieme takú technológiu, aby sme dokázali manipulovať s týmto mesiacom, lebo to je mimozemské teleso, to je mimozemský objekt. To my nemáme tušenie, jak to ono funguje. Nemáme. Ani jak to vlastne vo vesmíre drží na jednom bode. Nemáme To- vôbec tušenie. To je nenormálne. Piči. To je proste, my sme tak pozadu, my sme úplne nič. My nevieme nič. My sme piči. Jak proste civilizácia. Nič kokot. Piče, v Bratislave im mrakodrapné vedia postaviť. Ne to ešte odmerať, oné váhu mesiaca. Kurva. Piče. Ešte Nože chutí. Ujte mi kokot. Nemáte malinovku. malinovku máme Zmizla. ďaleko. Tu je kopola. Ja ty ináč dodal, že Anunnaki súvisí veľmi aj s božstvom a s náboženstvami na tejto zemi. Keďže kresťanstvo bolo určite vyvinuté, aby Kresťanstvo je pičovina. kresťanstvo je pičovina, Pičovina. aby nám Oje. vymlelo mozgy, Oje. aby nás dostalo do rozpakov. My nemáme tušenie, čo je kresťanstvo. Pozri z tých kňazov, Kresťanstvo v podstate neexistuje, to je len prezlečený satanizmus. Kresťanstvo. pozri z tých kňazov, čo znásilňujú deti do piči. Chápeš? Dobre, Oni sú čiže- určite aj reptiliánsky nejakí agenti. Alebo Anunnaki, nevieme, my nemáme tušenie. Oni sú Rasa- určite mimozemské kurvy. Rasa Anunnaki ešte medzi nami stále je, alebo ten obrovský meteorit, ktorý spravil tsunami bahna, Bláta. bláta, ich pozabíjal. No akože oni k nám určite nejako dostali. Pýtaj sa ďalej. My len nemáme minimálne No. tušenie, že jak sú a kde sú. Kde sa ukrývajú. A myslíte, že sa nachádzajú v oceánoch? Vieš čo? Pretože vláda preskúmala iba 5% Oceánu! všetkých vôd. Všetkých vôd. Kurva. K tomuto by som sa ešte chcel vyjadriť. Boldogar, ešte poviem. Viete o tom, že najskôr NASA, keď vznikla, ona mala svoj cieľ preskúmať najskôr oceány Zeme. Je preskúmať iba 5% oceánov. Ale čo sa tu stalo, že proste naraz preskúmajú vesmír? Oni na sajtoch sú dostať čo najrýchlejšie preč, lebo našli v tom oceáne niečo, čoho sa boja. A nemôžeme to zistiť. My to Nemôžeme to zistiť, ak sú nás zase sa je to veľmi rýchlo do piče. A čo to môže byť? My sme vydedukovali, nedávno bolo na satelitných záberoch s tým termálnym oným skoupom.
Našli tam obrovské stvorenie, ktoré sme pomenovali Boldogar. Boldogar je obrovský ako celá Európa. On kebyže sa rozšantí, tak by mohol zničiť celý svet. Boldogar je bratraj z tretieho kolena Leviatana. Celý svet by mohol Je to zubaté stvorenie? Určite má zuby. Určite ale má to obrovské my nevieme, zuby, ako tesáky. vyzerá. Ale od celé Rakúsko-Uhorsko na jeden rys. Piči. Boldogar sa samozrejme dostal na našu zem Leviatanovou bránou. Ale on mal anomáliu, pretože on pôvodne je z tretieho sveta a také veľké stvorenie, on sa nemohol dostať cez ten panoptikonov tunel. On tady nemohol prejsť. On proste vytvoril nejakú medzipriestorovo-časovú trhlinu. On sa k nám dostal z tretieho svetu na prvý. To je normálne nemožné. A to ma celkom inak musí udiviť, že akože reptiliani mu v tom nezabránili. Že akože jak je možné, že on sa sem dostal? Lebo ja keby som bol reptilian, ja by som im to určite zakázal. Tiež. Jakú si mal otázku, mladý? Si sa hlásil? Že? Počúvam. Keď už Keď už... je preskúmaných iba 5% No. tých vod, Ok. všetkých, myslíte, že vláda nájde spôsob, ako sa dostať na iné planéty? Najbližších rokov si nemyslím, určite. Ani najbližších 1000 ročí. My na to nemáme technológiu, my sme nevyvinutá rasa. Maximálne na Mars. Na Mars, možno. Ať Možno. to nemožno, no. Mladý, v rohu. Kde teraz ten Boldogar žije, keď je na našej zemi? Boldogar, Oceán. on sa plaví oceánmi. Jaj. Lebo my nemáme Si nevidel tie zábery? Ja som ti On ukazoval. tu Ja ukazoval, som a to videl, dáme aj do to- videa. to- My nemáme tušenie nejaký oceán hlboký. Nemáme tušenie. Tam je možno nejaký podmorský, obrovský svet a on sa tam ukrýva, tam má nejakú jaskyňu. My nemáme potuchy. Chápem. Piči. Som svoj prezečí satanizmus. Všimnite si všetky tie kríže, čo Vatikán, pápež a tak ďalej, tam sú všetky symboly, satanistické symboly. Za prvé pápež je reptilian, za prvé, to musím podotknúť, Samozrejme, že že. nám vládnu reptiliani, to už všetci vieme, ale on je akože jeden z tých najvýznamnejších reptilianov. A kebyže sa otvoria tie obrovské knižnice vo Vatikáne, tam je napísaná pravda, tam by sa všetci dozvedeli, o čo ide, čo to tam vlastne je. Všetci by sme sa zbláznili, tu by nastal taký chaos, to oni tam nikdy nikoho nemôžu pustiť. Ale zase druhá vec je, že kebyže to otvoria, to by trvalo minimálne 200 rokov, pokiaľ by sa to celé proste prečítalo. Minimálne 200 rokov. Tam sú strašné nepríčetnosti. Aj o Boldogarovi napísané. Cestovateľmi časom. Všetky tieto mimozemské potvory a tieto obrovské udalosti, o ktorých nemáme tu tuch. Lebo toto sa udialo konkrétne 500 000 rokmi pred Kristom. To nie je, že minulosť krátka. To je ďaleko v piči. To není len tak. Otázky? Nejaké otázky, mladí? Tak ne, piči. Je paráda. Dovidenia. Po piči. Dovidenia. Kokoti. To nie je dobre takto.